Dámy a páni, ja vás vítam pri druhom dieli Space Engineer. Ja som sa trošku rozbehol a začal som ťažiť kamene, pretože potrebujeme suroviny. Potrebujeme si dnes vybudovať nejakú tú základnú pec, nejaký ten základný montér a potrebujeme elektriku pre našu základňu. Na to, aby sme mali tú elektriku v našej základni, keďže sme v atmosfére, budeme musieť využiť veterné turbíny, ktoré ale musíme postaviť čím vyššie. Čím vyššie ju postavíme, tým budeme mať lepší prúd vzduchu, aby som sa správne vyjadril, a tým pádom bude viacej vyrábať. Na kompletnú výrobu elektriky potrebujeme toho ešte celkom dosť a na to, aby sme ju uschovali, tak toto tak skoro nebude. Stále sa mi nepodarilo nájsť železo, nepodarilo sa mi nájsť ani nikel. Jedine, čo sa mi podarilo nájsť, to je tam vzadu, to si pozrieme cez GPS-ku a mne to sa stratilo. Vás je problém, ale kobalt by to mal byť, áno, kobalt. Takže kobalt máme, ale v survival kite, v tomto našom základnom, my si ešte kobalt nevieme spracovať. Tento vie spracovať len kameň a vie nám z toho zrobiť nejaké tie ingoty. Rovno si tu hodíme zo 10, možno 20 platov, možno sa to bude, možno nám to bude stačiť, možno nie. V minulom diele ste videli, ako sme skúsili spraviť nejakú tú obranu proti vlkom, ktorí nás napadli. Vtedy ma riadne trhlo, keď si pamätáte. Ale ideme vyskúšať jednu vec. My na tejto lodičke máme detektor, ktorý je zapnutý na 50 metrov a aj tak nič nevidíme. Tak to je blbé, no. No, nič. Budeme dneska hľadať, ale to necháme na neskôr. Teraz sa pustíme do stavby. To znamená, že budeme potrebovať ku sebe. Zváračku tu máme, pištol máme pre istotu. Budeme potrebovať 28 platov máme. Tak toto nie je žiadna sláva, ale dobre. Budeme musieť asi ešte ťažiť. Dáme si štvorku a ideme na postavenie elektrárne. Dáme ju až nad stromy, nie? V tejto výške už si musíme dávať pozor aj poriadne na hladinu paliva v našom jetpacku. Pretože z tejto výšky už by to smrteľne bolelo. Ale že smrteľne. Sedmička. Čo budeme potrebovať na založenie? Na pravej strane vidíme komponenty, ktoré potrebujeme. Interiérový plát. 10 kusov. 8 motorov. 20 konštrukčných súčiastok, 24 nosníkov, 2 počítače a potom na zlepšenie potrebujeme 30 interiérových plátov. Ale momentálne tu máme nejakú tú družicu. Toto dáme zatiaľ preč. A toto si vypneme a ideme sa pozrieť. Družica, 3 km, to je celkom dosť. No, možno aspoň niečo z toho vyťahneme, no. Ešte sa dotankujeme. A let's go! Vyskúšame to systémom takým, že sa rozbehneme. Ono je to celkom dosť nízko a vypneme brzdné tlmiče. A asi by som ju mal zapnúť však. Dobre. Tak dobre, tak tie 3 km nebolo až tak ďaleko. Stačíme si gombiček. Čo sme dostali? Paráda, topánky. Tie nám veľmi pomôžu. Ale čo dostaneme ďalej? Kde to má? Tu má. Aha. Máme novú brúsku. A máme materiály. Musíme to rozobrať teraz čím viacej, pretože zase sa nám to despawne a to nepotrebujeme. Čiže potrebujeme hlavne oceľové platy, pretože nemáme stále železo. Ale musíme byť stále v strehu, aby nás nezožrali vlci.
Dávaj, rezaj. Tu máme nejaké tie konštrukčné súčiastky. Ešte platy. Kam ideš? Prosím ťa pekne. Tu stoj. No, inventor plný. Máme smolku. Dobre, letíme domov. Toto sa nám tam despawne a to máme smolu. Ale máme konečne nejaké materiály. Možno sa nám s týmto aj podarí niečo už postaviť. Hlavne tú elektriku budeme potrebovať, lebo potrebujeme tú elektriku aj na svoje nabíjanie. Potrebujeme tú elektriku aj na... Toto si zatiaľ odložíme, túto flaštičku. Možno som ju aj nemusel brať, ale tak doplníme elektriku svoju. Máme interiérové platy? Máme interiérové platy 26 až po... Tak toto nie je vôbec zle. Aha, a toto si tu nevieme dať. Nemáme ešte ani žiadny cargo kontajner, ani nič. Ale na to, aby nám to všetko fungovalo, potrebujeme elektriku. Budem to asi hovoriť dneska 100 razy. Hej, takto. Dobre, nemáme ani zváračku, nemáme nič pri sebe, lebo sme všetko vyhodili. Dobre, teraz nepotrebujeme toto. To čo, to je plné? Nie. Vedaj to tam, nedáš to tam? Jo, to sa zblázni, no. Budeme potrebovať platy, dáme zatiaľ sem. Dáme tu konštrukčné súčiastky, potrebujeme. Čo potrebujeme? 10 interiérových platov, 8 motorov. Máme 7. Produkcia. Vieme vyrobiť motor? Nikel. Nevyrobíme? Železný ingot nám chýba. Ale teoreticky, teraz keby sme mohli zrobiť takto. Moment, on nevie rozoberať. Aj. Dobre. Ideme použiť zatiaľ, čo máme. Ale najprv musím si nájsť zváračku, kde som ju dal. Kde som dal zváračku? Hej, že som ju nestrátil, však nie. Nestrátil, nie. To by bol game over a riadny. Toto, no. Dáme si zváračku do ruky. Poďme to dať. Čo tu máme? Počítače máme, toto máme. Ešte konštrukčné súčiastky a nosníky. Konštrukčné súčiastky už nemáme, skvelé, nosníky nemáme, úplne že skvelé. No, takže, zrobíme to takto. Tu si pozrieme, že potrebujeme konštrukčné súčiastky, nosníky 24 kusov. To si rovno naklikáme, že potrebujeme 10, 20, CCTRL dáme po desiatkách. Dáme 24 konštrukčných súčiastok. Nosníkov, pardon, počítače tam máme, jeden motor, ten už máme navolený a konštrukčných súčiastok, koľko ešte potrebujeme? Nepamätám si. Máme ich 7, čiže ešte 13. Produkcia 10, 12, 13 konštrukčných súčiastok. Dáme si inventár, konštrukčné súčiastky tu nemáme žiadne. Toto si odložíme tu. Toto si odložíme tu. Toto si odložíme tu. Toto som povedal. Dobre, to sa zblázni, no. Tu si zoberieme toto. Do sedadla si odložíme zatiaľ brúsku. Toto si tu môžeme odložiť? Môžeme, paráda. Ale keď budeme dobre lietať, tak dáme to takto. A ideme čo? Ťažiť. Takže naťažím, vyrobím tieto veci a ozvem sa. Ja si myslím, že by to už aj mohlo byť OK. Že si to vyrobíme, za chvíľku sa začne stmievať. A presne kvôli tomu, že za chvíľku sa začne stmievať, mám za to, že je lepšie mať elektráreň na veternú, tak poviem. Je lepšie veterná elektráreň ako elektráreň solárna. Samozrejme, solárna má tiež veľmi veľa výhod. Má, sa mi zdá, aj lepší príjem elektriky. Ale myslím si, že keď fúka vietor aj v noci, tak je to lepšie.
Lebo lepšie nabíjate baterku a vlastne tú elektriku získavate non-stop. Počkáme si, kým sa nám vyrobí vlastne celý ten stack, čo sme si nastavili, 24 nosníkov, nejaké tie konštrukčné súčiastky a zvaríme svoju prvú elektráreň. A viete čo? Nebudeme čakať. Ideme ťažiť, kým máme slnko. Ideme ťažiť, lebo toho kameňa ešte budeme potrebovať strašne veľa. Takže myslím si, že naťažené mám dosť. A máme vyrobené všetko, čo potrebujeme. To znamená, že si zoberieme ku sebe zváračku. Jeden ten motor, čo sme potrebovali. Dúfam, že nám ich vyrobilo. Áno. 24 nosníkov. A čo sme tam ešte potrebovali? A konštrukčné súčiastky. Zoberieme si zváračku. A letíme. Dúfam, že som to dal dosť vysoko. Ešte jednu konštrukčnú súčiastku. No mohol som to ja takto po toto. Materiály sme tam dali. Ja neviem počítať, či čo. Priorita, poďme. Keď prehodíme toto dozadu, čo je vlastne viacej vpredu, tak to je priorita pre výrobný mechanizmus. Či už je to pre rafinérie, ktoré vypalujú rudy, alebo montére, ktoré vyrábajú jednotlivé diely. A predsa sa točí. Dobre, paráda. Máme elektriku, ktorú momentálne aj nevyužijeme. Skvelé, nie? Ale to nevadí, pretože hneď budeme potrebovať pár vecí. Ale najprv sa dobijeme a počkáme si do rána. Že dobrú noc? No určite. Vidíte? Vidíte to? Vidíte to? Hádajte, čo ideme robiť. No samozrejme, že ideme po ďalšie materiály. Toto si odložíme tu. Toto si odložíme tu. Zoberieme si lepšiu brúsku, ktorú si rovno navolíme cez G-čko samozrejme. Na rade osoby. Máme si tam dvoječku. A ideme po to. Ale nie. Ako to je ďaleko? Len 1,8 km. To je v pohode. Nebereme si nič. Kontrolujeme inventár, máme len toto a ideme na to. Aj je, to je totálne lietajúca, šalená sonda. Tak zatiaľ ideme rozoberať. Akým sa nám nepodarí ju zastaviť. No dúfam, že som to zobral, že som to teraz nepokázal celé. Aj. No, pipni sa. Čo sme dostali? A helmu. Keby nám dali dajaké materiály, by nám to bolo lepšie. No nejaké tie konštrukčné súčiastky, nejaké tie oceľové platne, ne, oceľové platne. Energetický blok nikdy z batérie nedostaneme naspäť. Je taká malá zrada. Tak tentokrát to nie je žiadna sláva, lebo som pokázal tie, ako sa volali. No tie veci, čo vypadli z toho kontajnera, som ich bohužiaľ rozrezal na zemi. Moja chyba. OK. Čo nám iné ostáva? No nič, len ťažiť. Hej. A môj kamo. A môj. Aha, to sú tie mŕtvolky. No dobre. Všetko si položíme tu, čo sa bude dať. A čo sa nebude dať. To si zoberieme ku sebe. Ideme sa natankovať. Lebo čo keď príde ďalšia družica? Ona to vyrába šťavu. A parádu. Dobrú noc.
Robíme to trošku iným systémom. Kým máme noc, bojíme sa, aby nás vlky nepožrali, vlci, ideme si pomaličky začať budovať priestor, kde budeme si stavať naše najdôležitejšie veci, čo bude nejaký ten assembler, montér, nejaká tá pec a tieto zaujímavosti. Dobre, toto by nám zatiaľ mohlo stačiť. Ako prvé budeme potrebovať pec. Sice momentálne nemáme ešte tie správne materiály, ale budeme to potrebovať, pretože bez toho to nepôjde. Survival kit nám nerobí takou rýchlosťou a nedokáže nám rozoberať, rozstavovať niektoré materiály. Aha, vočko prešiel okolo. To si, ty si sa vrátil? Nevadím, môj zlatý. Dobre, cez Gečko a Progress si vieme pozrieť. Napríklad, základný monter. Ten potrebuje celkom dosť... Aha, my ho máme aj tu. Potom tu máme pec. Základný monter. Pec. Kde je tá pec? Tu není? Vnútorná stena. Tu je tá pec. No to sú riadne drahé pálky. No ale tak čo už, no. Když musíš, tak musíš. Ono to má dve. Dva konektory to má. Čo je veľmi dobre. Pretože tu keď si dáme tú pec a tento monter má len jeden. Hej. Si vieme pootáčať. Má len jeden. Kto má priestorové vnímanie, to chápe. Čuk, čuk. Má len jeden. Keď to prepojíme s týmito konektormi medzi sebou, tak dáme, aby monter vyrábal napríklad oceľové pláty. Ale my donesieme len čisto železo, ktoré dáme do tej pece. Vlastne my ho nemusíme dať ani do pece, ale priamo do nejakého toho malého karga. To malé kargo odošle samotné železo, železnú rudu do pece, ktorá to spracuje na železné ingoty. A keďže sme zadali, aby sa nám vyrábali oceľové platne, tak tento assembler si zoberie to, tie železné ingoty, zrobí z toho oceľové platy. A toto je najideálnejšie riešenie, ktoré môže existovať. Pretože len zadáš, čo chceš a ono ti to vyrobí, pripraví, zoberieš, stávaš. Dokonalosť. Lenže tu máme taký maličký problém. Nedostatok materiálu. Elektriku už máme. A čo tam budeme potrebovať? Ešte to malé kargo. Malé kargo. Ale malé kargo môžeme vyrobiť kedy? Ja by som ho chcel pripraviť aspoň teraz. Tu je kargo. Stredný kontajner, malý kontajner. Malý kontajner je aj na veľké, aj na malé. Tie mriežky. Takže ten si dáme tu. Čo nemáme? Aha, vnútorné platy potrebujeme na založenie. Ale my nejaké... A máme. Dobre. Pup. Je to tam. Teraz si to musíme dať nejako dokopy. To znamená, že si zoberieme našu zváračku. A zase ich tu máme dajak veľa. No dobre. Zoberieme si tú našu zváračku. Dáme si zváračku do ruky. Áno, ešte nemám materiály. Teraz, čo budeme potrebovať, je táto pec. Keď si kliknem práve tlačítko, tak si ho dám do plánovaču. Aha, dobre, dal som dvakrát, nevadí. Vyberieme to von. Potom si dáme tento základný assembler do plánovaču. A teraz jedna z ďalších krásnych vecí, prídem ku tomu a stlačím kolečko a automaticky mi zoberie materiály, ktoré mi na to treba. No, keby sme ich mali však. Takto ešte nejaké máme. Tým, že máme reálny inventár,
No, tým, že máme reálny inventár, tak je to celkom OK. Potrebujeme 4 motory. A ocelové platne, to som nechcel stlačiť, takže 4 motory a ocelové platne. Dáme si to takto, výroba 1, 2, 3, 4 a zo 10, 20 ocelových platní budeme určite potrebovať. Keďže som celkom ťažil, máme nejaké to železo, nejaký nikel, silikón a štrk. Štrk budeme veľmi, veľmi v budúcnosti využívať, ale ja ho nevyhadzujem. Potom vám ukážem prečo. Dobre, takže si to dokončíme ešte. Čo potrebujeme? Ešte potrebujeme 4 ocelové platne. A tu potrebujeme 60 ocelových platní, 10 motorov. 60 ocelových platní a 10 motorov. Takže dáme výrobu. Aha, my už nemáme železo. Dobre, idem ťažiť a budeme fungovať ďalej. Takže toto by sme mali mať úplne. Ha, už máme všetko. Už máme všetko. Budeme mať základnú rafinériu, to znamená, že už budeme môcť aj normálne tie materiály začať rozoberať, taviť na ingoty. Ale to zváranie jedlo je čo? No, mám to nastavené na reálne všetko, aby zase sme to nemali sériou dvoch videí a hotovo, máme všetko naraz. Takže aj ten inventár, ja som spomínal, je reálny. Á, je to tam. Á, je to tam. 100%. Na parádu. Teraz tu vidíme, tu pôjdu všetky tie materiály, rudy a tu budeme mať z toho ingoty. Čo je úplne že skvelé. Tu potrebujeme 8 motorov a 40 týchto, vlastne len 27 ocelových plátov. Máme ešte ocelové pláty? Alebo motory? Ocelové pláty máme, ale motory nemáme. No, ocelových plátov máme dosť, ale na motory musíme ísť ťažiť. Zatiaľ to zvaríme, kým nám bude treba pri zvaraní tie motory, čo príde asi za chvíľku. A potom tam už len dohodíme 8 motorov. To je úplne v pohode. Ale keď tak rozmýšľam, ja som ich dal vyrábať už. A uvidíme, áno, už nám ich. To je frajer, že z takej výšky skáče. Na motory. Ale nemáme čo? Železný ingot. Čo to znamená? Zvaračku. Či zvaračku. Toto potrebujeme. Toto zatiaľ dáme preč. Ja idem poriadne naťažiť, takže zrejme sa ozvem až ráno. Tak si tu behám hore dole, hore dole. A čo sa mi podarilo? Trošku som sa prešiel aj ďalej. Áno, ešte stále máme noc. Podľa mesiaca vidíme, že ešte celkom dosť. Ale podarilo sa mi na železo. Železo, železo, paráda. Stále, keď som to našiel, tak som ťažil tie kamene, ťažil kamene vo veľkom a nosil tu hore dole, hore dole. Prešiel som to asi tak na, no nechcem 30, ale 20 krát určite. A teraz tu mám plnú párku železa, nášho prvého železa. Bože, to je zvuk. Ja sa to rozbehlo. Paráda. Normálne, že kvele. Tlakovica, perfektne, zoberieme si železo, zvinieme tu na dole. Tu nás si ho presťahujeme. Výroba, samozrejme, týchto motorov. Je to extrémne pomalé. Strašne pomalé. Ale potrebujeme to. A už budeme môcť využívať rýchlejší montér. To znamená, že zoberieme si toto. Zoberieme si samozrejme toto k sebe. Zváračka do ruky. A je to tam. Zavaríme to.
Tie ďalšie platy nám netreba. A už, keď si dáme tu, dáme si výroba, už môžeme vyrábať tu. Napríklad tak ocelový plat. Vyrobený. Juhu. Lenže máme malo elektriky. Tu potrebujeme si zrobiť tento kontajner nakladný, malý. A tu potrebujeme niekde baterku. Ale na toto všetko sa pozrieme pri ďalšom videu. Pretože čo je veľa, to je málo. A čo je málo, toho treba viac. Takže ja vám ďakujem, že ste si dneska pozreli toto video. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ten progres s tým železom teraz bude tlakový. Takže odber musí byť dole, hneď. Už si dal odber? Tak ho tam daj. Daj mi like, aby som bol ešte viacej šťastný. Ja som šťastný z toho železa, lebo to železo nám zmení život. A už som aj začal rozmýšľať, že celé toto tu presťahujeme tam. Ale neviem, jak s týmto tu pohneme. Nemáme na to šťavu. Ale to je všetko hudba budúcnosti. Takže železo máme. Dúfam, že ten odber si už dole klikol. Nie? Tak ho už tam klikni, lebo už končíme. Daj mi like, daj mi odber a pozrieme sa potom na ďalšie video. V ďalšom videu si postavíme toto, postavíme si baterku a určite aj celú túto vežu nafarbíme nejako krajšie. Ďakujem vám krásne, ja idem spinkať, majte sa, dobrú noc, čaute.